Takže čaute, tu je Blesk.sk a vítam vás pri ďalšom videu. Toto video patrí hre Sniper Ghost Warrior 2. Túto hru som získal ešte len včera a dáme si takú jednodielov, taký jeden diel z tejto hry. Uvidíme, ako to dopadne. Túto hru som veľmi nehral, takže poriadne neviem, o čo ide, ako sa to má hrať alebo nemá. Tak uvidíme. Ukladá mi tam niečo. Už podľa názvu usudzujem, že to bude mať niečo spôsobom na snajpera. To, že mňa, keď som snajperom, ja to... Ja som skôr tak veľmi na odstreľovanie, ale skôr na takú akciu, že... hlava dopredu. Takže... ideme na to. Počujem, ako chodí niekto po vode. A mám pravdu, vynorili sme sa z vody. A tam náš milý kamarát. No. Už hneď na začiatku to vyzerá byť veľmi zaujímavé. Tak. A môžeme sa do toho pustiť. No. S čím hore? F. Tak poď. No. Pekne spracovaná hra. Aj to okolie je veľmi pekné. No, a už nevidíme, že tu bude nejaká akcia. A tam už jeden je. Takže, a približujeme si s kolieskom, tak tu máme ho streliť, ne? On tak nech sa ešte zapáli pred smrťou. A dáme ho dolu. A je to tam krásny headshot. Thermal Vision, takže to bude termovidenie. A tam máme jedného. Tak to nič, tak som to veľmi neprestrelal. Skúsime to inač. Keď mu bude niečo trčať, strelím vtedy. Ale som slepý jak... Konečne. Dostal som ho na 3. ránu. Trošku lamáctvo, ale... hovorím, som veľmi na odstreľovanie. Ale musím pochváliť tvorcov. Vyšla im tá hra. Veľmi pekne spracovaná. Tie lejknači, ako sa to volá, neviem. To je jedno. Veľmi sa mi páči táto hra. Keby to bola taká akcia, že strieľa hlava, nehlava s útočnou puškou. Ale nie je to tak. Tu máme hneď dve ciele. Tu bude asi... Už mi odpočítava. To by sme dostrali. Ten je bradatý. Čiapka najcha. A follow me, takže mám ťa nasledovať. No. Začalo nám to pípať, že sme niečo akoby skoro prezradení. A vtedy, už ako som si uvedomil, že pravidlo je, že vtedy máme zastať a nehýbať sa, aby to niekto nevidel. Len toto cez tú trávu ako chodím, tak to nie je až také reálne, ale vidím to na prvej hre, že sa proste tá tráva krčí, ohýba, keď sa s ňou prechádzame, takže sa mi to páči, to spracovanie. Teraz mi pôjde nejakým mostom. A druhú zbraň máme akú? No, klasicky, to bude Colt, tlmič, v pohode. Podľa toho, ako rozprávajú, uznáme, že budú to asi Rusi. No, ja to sú to len anglické titulky, ktoré sa mi tak nechce čítať. Dobre. Máme ísť. No tak sa pohne. Choď prvý. Toto prekrčiavanie a tak, to ma veľmi až tak nebaví. A toto video budeme točiť dovtedy, dokiaľ ma nezabijú.
Dúfam, že to zase nebude 3 hodiny. Čo sa deje? Ukážka? Schovávam sa. Je to loď. Nepriateľská loď. Pekne. No. Dobre, loď prešla. A máme čistý vzduch, takže môžeme ísť ďalej. A môžeme už behať. Hneď sa mi to viac páči, keď môžeme pobehnúť neskrčený. Stay low. Tak to máme sundať s nožom. To bude E. Krása. Veľmi pekne. Pekná spolupráca. Musím uznať, Forcom aspoň niečo vyšlo. No shit, takže nemám strieľať. Na čo tu je tu taký kemp? A taký rozhod okolo toho. No len sa porozprávajte. Jo, men teď nerozumiem, keby bola aspoň čeština. A možno, že len som ani nepozeral. Ale krásne prostredie. Veľmi sa mi páči. Prdele. No už sa niečo bude diať, alebo čo? Koho máme sundať? Bude tento. Dobre, to je druhý. Krása, krása. Ešte ich tam je dosť? Prečo ich nemáme zabiť? Tam máme ďalšieho. To je ten brádač. Je taký nesympatický. Dostal to do krku. Krása. Aha, černoch. Také žerete v Ugande. Naboje, železo čo? Čo je čisté? Dobre, prebijeme. A ideme na tento krásny most. Preskočíme jednu mŕtvolu. Druhá tu nie. Ale tu na dole, na tým ako vám píše, koľko máte nábojov stav, tak vám keď začnete behať alebo šprintovať proste, tak sa vám zvyšuje tep. Som tu mal až na 180, takže. A hore máme niekoho sundať. Tak to bude headshot. OK. Dostal. Toho čo nedáme dole. Tak ide sám preč. Ale to je asi dvojče toho bredača. Bo vyzerá takisto. Sranda. No, poďme. A teraz sa cítim ako... Neviem, jak by som to povedal, že... Vodník, alebo... Niečo, čo je také vo vode a sa prikladá k ľuďom. Takže neviem poriadne. Je to všade samé rakosie, kriky, gigantické stromy. A niekto nás vidí zastaviť. Super. Máme to zmaknuté. Takto maskovaný snajperov nikto neuvidí, dúfam. Aha, to je fľaša. To bude vodka.
Máme vodku. Takže žoldváci si dávajú vodku do nosa. Mne sa mi spáči aj to lezenie. Úplne ako ja. No tak ja sa tomu nevyrovnám, to viem. A máme ho zase sundať s nožom. Oh, dobrá akcia. Krása. Teraz zase bežíme cez takú jaskinku. A ty vôbec vieš, kde ideme? Máme tep máme nad stovku. Pomyslím, že to je tep. A stále keď bežíme, tak stále máme viac a viac. Máme už 140. No. O, chlapci, porozprávajte sa, jasné. Tak a máme sa dostať do tohto lietadla. Opa. Pomaly. OK. Fú, dosť nebezpečné. Takže tu máme stlačiť B pre binoculars. Tu máme ďalekohľad. No. Zaujímavé. Ešte niekto nejaký gej? Sú tam len traja. Tak. Počkaj, ešte tu sú dole, no. Do prdela. Fú. To bolo tesno. Aký ksicht. Ježiš. Tie ksichty. No. A máme sundať tohto snajpera. Čo máme ďalšie? To je všetko. Ešte tých troch, ne? Nádych. A už len tých dvoch. Takže máme zničiť rádio, keď som dobre počul. Shoot it down. Dobre, je po rádiu. A teraz, aby sme asi odlakali jeho pozornosť, tak asi máme odpáliť aj jeho. Fú. O, to čo je? To mi troška nevyšlo. Dobre. A máme to. No to čo je? No do prdele padá to lietadlo. To som mohol čakať. No. Teraz pekne vypláveme hore. A pláve sa s myškou. Á. Na povrchu. A čupneme si pre istotu. Ideme medzi rákosy, krásne. Potichučku. Čo zastojíš? Aha. Dobre. Ty asi nebudeme musieť zabiť. Ich tam príliš veľa. No, hej, odchádzajú.
A bežíme konečne zase. Konečne trochu rýchlejšie. Stojíme zase. A zase bežíme. Bež, Foreste, bež. A tak už dobežel. Tam máme dvoch. Krásny headshot. Dobre, a teraz dáme nádych. Máme ho aj cez drevo. Tak potom tak musí byť silná zbraň. Ale už vedia o nás, to není dobre. A zabili nás, tak ako som už povedal, keď nás zabijú, tak to bude koniec videa. Takže uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.